Vítajte v Azerbajdžane. Azerbajdžan, ktorému hovoria aj krajina ohňa, je úžasná krajina, ktorá sa nachádza tam, kde sa stretávajú východná Európa a západná Ázia. Je to miesto, kde sa staroveká história spája s modernou dobou a zasnežené hory s Kaspickým morom. Azerbajdžan je skrytý poklad, ktorý ešte mnohí neobjavili. Ale tí, ktorí sem prídu, nájdu úžasnú krásu, srdečných ľudí a očarujúcu kultúru. Od rušných ulic hlavného mesta Baku až po pokojnú vidieckú krajinu, v Azerbajdžane si každý nájde niečo pre seba. Nezáleží na tom, či máte radi umenie, históriu alebo prírodu. Azerbajdžan má všetko. Takže sa pripravte na úžasnú cestu do miesta, kde sa staré tradície a moderný život dokonale prelínajú. Vitajte v Azerbajdžane a nezabudnite ochutnať lahodné azerbajdžanské jedlá a objavte rušné miestne trhy a nočný život. Vítajte v Azerbajdžane. Azerbajdžan je plný úžasných protikladov. Vysoké hory, niektoré viac ako 4500 metrov vysoké, sa týčia k nebu a ich svahy pokrývajú zelené lesy. Zvlnené kopce a údolia, kde rastú vinice a ovocné sady, sa rozprestierajú na širokých rovinách. A je tu Kaspické more, najväčšie jazero na svete, ktorého modré vody sa jemne dotýkajú východného pobrežia Azerbajdžanu. Od zasnežených vrcholov až po slnečné pláže, krajina Azerbajdžanu je jednoducho nádherná. Hlavné mesto krajiny, Baku, sa píši modernou architektúrou, ako sú napríklad plamenné veže, ktoré ešte viac zdôrazňujú kontrasty tejto krajiny. Historické miesta ako gobustanské staroveké jaskinné malby ukazujú bohaté kultúrne dedičstvo Azerbajdžanu. Mestá Azerbajdžanu sú úžasnou zmesou starovekej histórie a moderných budov. Baku, hlavné mesto, je živé miesto, kde mnoho starých mešít a karavansarajov stojí vedľa futuristických mrakodrapov. Prejdite sa ulicami starého mesta, miesta svetového dedičstva UNESCO, s jeho dláždenými uličkami a starovekými palácmi. Potom sa pozrite na moderné plamenné veže, úžasnú budovu, ktorá je viditeľná z každého miesta v Baku. Mimo Baku môžete objavovať starobilé mesto Šeky, známe svojim hodvábom a nádherným chánovým palácom, architektonickým skvostom dávnych čias. Nenechajte si ujsť Gobustan s jeho starovekými jaskinnými malbami a skalnými útvarmi, ktoré nám dávajú nahliadnuť do prehistórie. Azerbajdžan má dlhú a fascinujúcu históriu, ktorú formovalo mnoho rôznych impérií. Hodvábna cesta, staroveká obchodná trasa medzi východom a západom, prechádzala cez Azerbajdžan a výrazne ovplyvnila jeho kultúru a architektúru. Od Peržanov po Arabov, od Mongolov po Rusov, mnoho impérií zanechalo svoju stopu v Azerbajdžane, čím sa jeho tradície a zvyky stali jedinečnými. Preskúmajte staroveké pevnosti, navštívte historické múzeá a spoznajte fascinujúce príbehy, ktoré sa skrývajú za starovekými múrmi Azerbajdžanu, kde ozveny impérií znejú dodnes. Azerbajdžanci sú známi svojou láskavosťou a skutočnou pohostinnosťou. K hosťom sa správajú s úctou a štedrosťou a jedlo s miestnymi si určite nenechajte ujsť. Čaj podávaný v malých pohároch v tvare hrušky je dôležitou súčasťou azerbajdžanskej kultúry a často sa podáva so sladkosťami a pečivom. Nezáleží na tom, či vás pozvú do svojho domova, alebo sa len porozprávate s miestnymi v čajovni, stretnete mnoho srdečných ľudí. Pohostinnosť sa prejavuje aj na kultúrnych festivaloch, kde hudba a tanec spájajú ľudí v radostnej atmosfére. Azerbajdžanský manat, alebo AZN, je mena používaná v Azerbajdžane. Kreditné karty fungujú vo väčších obchodoch, ale je dobré mať pri sebe miestnu hotovosť, najmä ak cestujete do vidieckych oblastí. Azerbajdžan je republika, ktorú riadi prezident. Krajina je rozdelená na regióny a každý región má svoje vlastné hlavné mesto. Autobusy a vlaky spájajú hlavné mestá a dediny a taxíky sú ľahko dostupné v mestách. Baku má aj moderné metro, ktoré uľahčuje pohyb po meste. Ak chcete objavovať sami, môžete si prenajať auto, ale niektoré cesty môžu byť dosť náročné. Kaspické more ponúka nádherný výhľad a Baku Boulevard je ideálny na príjemnú prechádzku. Nenechajte si ujsť tradičné bazáre, kde nájdete jedinečné miestne výrobky a spoznáte kultúru. Pre milovníkov dobrodružstva je veľmi odporúčaná túra v Kaukaze. Azerbajdžan je domovom mnohých rôznych národov, z ktorých každý má svoju vlastnú kultúru a históriu.
Hoci väčšinu tvoria Azerbajdžanci, nájdete tu aj Lezgínov, Arménov, Rusov a Avarov, ktorí všetci prispievajú k rozmanitosti krajiny. Azerbajdžančina, ktorá je turkickým jazykom, je úradným jazykom, ale ruština je tiež široko používaná, najmä v mestách. Azerbajdžanci sú známi svojou srdečnosťou a pohostinnosťou a veľmi si cenia svoje bohaté tradície a kultúrne dedičstvo. Poľnohospodárstvo je v Azerbajdžane veľmi dôležité. Pestuje sa tu veľa bavlny, ovocia, zeleniny a čaju. Ale ropa a zemný plyn tvoria najväčšiu časť ich ekonomiky. Azerbajdžan produkuje veľa ropy z Kaspického mora. Krajina sa rozvíja aj v iných oblastiach, ako je cestovný ruch, výroba a technológie. Od tradičných remesiel, ako je tkanie kobercov a hrnčiarstvo, po moderné práce, ako sú IT a inžinierstvo, azerbajdžanskí pracovníci pôsobia v mnohých rôznych oblastiach. Počet tovární a priemyselnej výroby tiež rastie. Azerbajdžan je domovom mnohých druhov rastlín a zvierat, a niektoré z nich nájdete len tam. Kaukazské hory sú plné vzácnych zvierat, ako je západokaukazský tur, čo je veľká horská koza, a kaukazský leopard, veľká a vzácna divá mačka. Rozmanitá krajina krajiny, od horských lúk po suché stepy, je domovom mnohých vtákov, čo je skvelé miesto na pozorovanie vtákov. Ochrana prírody je pre Azerbajdžan dôležitá a majú mnoho národných parkov a prírodných rezervácií, aby chránili svoje jedinečné rastliny a zvieratá. Kaukazský rys, medveď hnedý a bezoárová koza sú tiež súčasťou tohto bohatého ekosystému. Azerbajdžan je krajina plná úžasných kontrastov a neuveriteľnej krásy. Od starovekých miest po moderné budovy, od zasnežených hôr po slnečné pláže, Azerbajdžan je jedinečné a nezabudnuteľné miesto, ktoré stojí za to navštíviť. Spoznajte jeho srdečných ľudí, spoznajte ich históriu a objavte ich živú kultúru. Azerbajdžan je miesto, kde sa staré tradície stretávajú s moderným životom, kde sa minulosť stretáva s budúcnosťou. Takže si zbalte kufre, pripravte sa na dobrodružstvo a príďte zažiť zázraky Azerbajdžanu. Objavte bohatú rozmanitosť azerbajdžanského remesla a tradícií.